obrovská masa holubov. Naše holuby krásne vyleteli, všetky hore vonku sú. Krásne vyleteli. Nechce vyletieť jeden holubek náš. Krásne holubky sú. Naši odleteli krásne. Vypláž ich. Tam je. Celé hejno holubov. Krásne hejna sa tam miešajú. Všetko sa tam točí. Áno. Toto mi rúdiť. Vajca. Hej, kašli na ni. Áno. Krásne sú tam všetko holubky. Odletujú sa točia. Jedna partia už ide tu. Tieto sú tam. Porozbijaný, nevinný mužik. Dobre, holuby odletené.